Chlapec 13 rokov spadol z lešenia vo výške 3. poschodia. Spadol som v škole. Hej, tak ako naposledy, čo? Skočil som. To fakt, a prečo? Kvôli výzve. A môže to meba byť? Ako dobre, že som nikdy nejaký rodič nebol. Odteraz ním budete musieť byť. Ráno mi prišiel mail s rozpočtom na budúci rok. Žiadna klinika nebude. Prišiel som o byt, prišiel som o auto, zablokovali mi všetky účty. Ale ja som vám hovoril, že karma je svíňa. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.